Vážené pani poslankyne, páni poslanci, veľa dôstojný pán farár, vážení občania, jediný občania tu, Anika, Peter, dovolte, aby som vás privítal na 13. zasadnutí obecného zastupiteľstva. Ďalším bodom je schválenie programu rokovania 13. zasadnutia obecného zastupiteľstva, ktoré sa koná dňa 10. novembra 2020 19. hodine v sále kultúrneho domu s nasledovným program. Otvorenie, schválenie programu rokovania, určenie overovateľov zápisnice, určenie zapisovateľa, kontrola uznesenia z 12. obecného zastupiteľstva, správa o činnosti obecného úradu Michala Žitavu od posledného obecného zastupiteľstva, práva komisiu na ochranu verejného záujmu za rok 2019, spoločný projekt obce a farského úradu, výstavba sochy svätého Michala Archaniela na parcele 6/1 veľký park, rôzne diskusia, oboznámenie celkovým uznesením a záver. Vzhľadom na to, že pán dôstojný pán farár požiadal o to, že potrebuje skorej odísť, tak chcel by som vás požiadať pri schváľovaní programu, že program 6 by sme dali hneď za schválenie programu. A za bod 3 by sme ho dali za určenie overovateľov zápisne, určenie zapisovateľov. Dávam hlasovať, kto je za. Jednomyselne ďakujem. Určenie overovateľov zápisnice a zapisovateľa. Za overovateľa zápisnice určujem Petra Gajdoša, pána poslanca Zdena Lehkého a pani zapisovateľku pani Jurkáčkovú Alenu. Prichádzame na bod, teda prejdeme hneď na bod číslo 6. Spoločný projekt. Čo? Program schválili? Neviem teraz. Prečítam krátku dôvodovú správu. Doterajší stav. Na okraji parcie 6/1 veľký park pri hlavnej ceste v súčasnosti vedľa chodníka vysadených 6 tuj. Práve toto miesto proti križovatke hlavnej cesty a cesty k jednote bolo vybrané ako vhodné miesto na osadenie sochy patrona našej obce svätého Michala Archaniela. Na 12. obecnom zastupiteľstvu 29.10.2020 tento bod rokovania nebol schválený, nakoľko sa jednalo o spoločné užívanie obecného majetku bez výberového konania podľa osobitného zreteľa a vtedy treba na schválenie tohto užívania až 3 pätiny väčšiny zo všetkých poslancov, a to je 5 poslancov. Dôvod novej správy. Podľa zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky obecnom zriadení dne neskôrších predpisov o nakladaní s veretkým majetkom rozhoduje obecné zastupiteľstvo. Preto aj umiestnenie sochy na obecnom pozemku musí rozhodnúť obecné zastupiteľstvo. Odôvodnenie nových navrhnutých opatrení, oživenie vzhľadu obce, poďakovanie sa patronovi obce za doterajšiu ochranu našich občanov proti pandémii COVID-19, zanechanie kultúrneho dedičstva pre našich potomkov. Moje stanovisko, poviem k tejto záležitosti, v podstate ja som hovoril a stále hovorím, že to miesto, ktoré si vybral pán farár, to miesto mu chceme umožniť, aby tam tá socha bola postavená a je to jedno, ktoré miesto si vybere, keď to neprekáža ďalšej výstave našej obci. Spomedzi troch miest, ktoré sme spolu prechádzali, pri križovatke pri ihrisku, park pri jednote a park veľký park, sme sa dohodli, alebo bolo označené za najlepšie to miesto vo veľkom parku, ktorým som sa aj ja stotožnil a myslím, že bolo veľmi dobre vybraté a páči sa aj mne. O tomto sme hlasovali, vzhľadom na to, že boli len 4 za a 1 proti, tak sa tento uznesenie tedy neprijalo. Neprijalo. Chcel by som otvoriť rozpravu a skôr než otvorím, chcel by som vás požiadať, aby ste hlasovali o udelení slova aj prisediacemu veľadôstojnému pánovi farárovi. Kto je za to, aby mohol vystúpiť v rozprave pán farár? Všetci jednomyslne ďakujem. Nech sa páči, dôstojný pán, mám vás oboznámiť s tým, o čo sa vlastne jedná. No, neviem, čo by ste chceli odpovedať. V krátkosti o to, dôstojný pán, že jediná námietka bola, že poslanci chceli, aby tá socha nebola vo veľkom parku, ale oproti v tom parku pri jednote. To bolo jediný, že nesúhlas, že zmena miesta. Toto bolo všetko k tomu. Ja som vás len za to prizval, aby ste sa vyjadrili, že ktoré miesto podľa vás by bolo lepšie. Že ktoré by ste chceli vy, aby to počuli poslanci. To sú kvôli tomu, lebo v podstate, že
Váš projekt to je, ja s tým projektom súhlasím a podporujem ho, len teraz musíme aj presvedčiť na to aj poslancov, aby s tým návrhom súhlasili našim. Ja som teda všetko vás prizval hneď do začiatku k tomu, áno, spolu sme to prechádzali, aby sme prešli túto časť dediny. Išli sme z tej strany, nerozmýšľali sme na opačnej strane, nakoľko na tej opačnej strane je len jedna strana voľná, aby sa tam dalo umiestniť. Keď sme išli z tej strany, tak sme išli najskôr ku zástavke. Dobre, sa otáčam tam. Ku zástavke, kde je kúsok miesta, jak sa odbočuje do cez kolaj do ulice. A pán starosta hovorí, že to nie je obecné. To miesto, je to obecné či nie? Nie je to obecné. Nie je to obecné. To znamená, tam by bolo veľmi dobré miesto, keby sme tam mali možnosť, lebo je to tak nekryté z každej strany. To znamená, idem odtiaľto od Dereku, je to otvorený priestor, vidím to. Idem z tej strany, takisto je to otvorený priestor, vidím to. Takže nie je to obecný pozemok, takže je to problém. Tak sme išli ďalej. Išli sme ku jednote, kde je park a teda rozmýšľali sme nad tým, že je tam aj adventný veniec, teda by sa mal dávať adventný veniec tam, každý advent, ako je zvykom. A potom, ani to by až taký problém nebolo, ten adventný veniec, nejakým spôsobom by sa to tam posunulo. Ale problém je v tom, že tam je celá rada tuji, keď prichádza od Vrábel, tak je tam celá rada tuji, keby sme ho tam chceli postaviť, tak to tam nevynikne. Jednoducho je to v zákrytie tých stromov. A z tejto strany by to relatívne bolo vidieť od dierok, keď sa ide. Ale z tej strany by to bolo v zákrytie. Tak sme išli na tretie miesto, tam do veľkého parku, kde je toto miesto. A myslím si, že je to celkom vhodné miesto práve preto, že keby sa tieto tuje vyrezali, ktoré sú tam, tie veľké, bolo by to viditeľné aj z jednej strany, aj z druhej strany, ale nielen odtiaľ, ale viditeľné by to bolo z pohľadu aj z tej tretej strany, teda zo zadu z parku, a bolo by to viditeľné aj od jednoty z tej strany. To znamená, že keď prichádza od ulice z jednoty, je to vidieť aj odtiaľ, je to vidieť spoza toho z parku, je to vidieť od Vrábel a je to vidieť od Michala. Čiže len z toho dôvodu sme hľadali a chceli toto miesto. Ono relatívne by sa to dalo hoci kde postaviť aj ku kostolu alebo hoci kde inde, ale jedno je tam dôležité, a to by som vám teda kladol na srdce, že naozaj je to náš patron našej farnosti a mal by mať miesto, kde by bol viditeľný, že je to náš patron, že je to niekto, kto nás ochraňuje a stráži. To znamená, niekde tak, aby bol viditeľný z každej strany. Asi toľko. Ďakujem, kde sa páči, pani poslanci, nejaké otázky? Riešenie, to je dobré miesto, ale trošku ďalej od chodníka. Áno, nie pri chodníku a... Aby sa tam dali dve lavičky dať spraviť. Áno, presne tak. Chodníček. Aj, aby sa tam nejaká výsadba spravila k tomu. A potom aj to, že chcem, aby sme to nadokryli plexisklom alebo niečím priesitným. Uvidíme, že čím, ale bolo by to dobre nadokryť, aby na to nepršalo, teda nepôsobilo na to nejaké povetrnostné tieto podmienky. Takže toľko. Ja som dotožným s tým, čo povedal veľmi dôstojný pán. Toto je podľa mňa, môj názor, najlepšie, to veľmi dobré miesto.
nehovorím, že ešte lepšie bola, čo by není, ale toto je podľa mňa, keď my chceli, aby to bolo všetci, čo prechádzajú cez našu dedinu, aby to patrone videli, tak je to veľmi dobré miesto a som spotožnený s ním a od začiatku tvrdím, že ja som s tým miestom spokojný. Tak keď sú, treba si povedať, na to dobre dôstojného pána. Vyjadrite, možno, že viete o niečom lepšom, kde by mohlo byť. Ja nemám sa nepriečiť tomu, len je veľmi dôležité, aby sme teda vnímali, že prečo je to tak, že prečo to takto hľadáme. Dobre, sú ešte nejaké dotazy k tomuto? Keďže nie, by sa poprosil o hlasovanie, prečíta návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Michal nad Žitavou a 13. obecnom zastupiteľstve v bode 6 schvaľuje výstavu a trvalé umiestnenie sochy svätého Michala Archaniela na parcele 6/1 Veľký park ako spoločnú investíciu obce a farského úradu. Dávam hlasovať, kto je za, 5, kto je proti, 1. Ďakujem. Uznesenie bolo schválené. Prichádzame. Dôstojný pán, ak sa ponáhľate, veľmi pekne vám ďakujem za účasť a za vysvetlenie tohto celého projektu. A prajem vám dobrú noc. S Pánom Bohom. Prechádzame na ďalší bod, a to je bod číslo 4. Kontrola uznesenia od posledného obecného zastupiteľstva. Ja prehodím, počkajte, lebo som troška neskočil do iného. Úlohy z diskusie neboli také žiadne, ani úlohy z uznesenia od posledného obecného zastupiteľstva neboli žiadne. Činnosť obecného úradu po 12. zasadnutí obecného zastupiteľstva sú od dňa 29.10.2020 do 10.11.2020. 30.11.2020 dokončenie príprav v kultúrnom dome na celoplošné testovanie našej obce. 31.10. testovanie občanov obce a 1.11. testovanie občanov našej obce. Celkovo sa v našej obci otestovalo cirka 753 obyvateľov, 423 obyvateľov z našej obce, čo je 62,53% zo všetkých našich občanov a 330 bolo obyvateľov z iných obcí a miest. Ďakujem všetkým členom odberného miesta za kvalitnú prácu a obyvateľom za účasť. 2.11. hygiena kultúrneho domu. Ďakujem za pomoc inžinierke Boďovej Eve, ktorá prišla pomôcť s hygienou kultúrneho domu po testovaní. 2.11. vojaci odviezli biologický odpad v igelitových vreciach. 3.11. rozobratie, nakoľko bolo oznámené, že okresok, kde je pod 0,7%, rozobratie odberného miesta, nakoľko okres Nové Zámky mal nižší počet infikovaných ako 0,7% zo všetkých testovaní. A v takých okresoch sa druhé kolo testovania nekoná. Je pravda, že v štvrtok po obede mi poslali mail, že keby sme chceli našej obci testovať na vlastné náklady, tak testy nám pošlú. Takže že potom už keď to pošlú štvrtok po obede a všetko je rozobraté, tak nad tým sa nebudeme zamýšľať. Inak by som zvolal pracovné stretnutie a povedali by sme si, či do toho ideme alebo neideme. A vieme, by som vám povedal si, koľko to asi je stálo a koľko to asi stojí. No. 4.11. zájemné prác na rekonstrukciu chodníku pri materskej škôlke. 5.11. pokračovanie rekonstrukciu chodníku pri materskej škôlke a 10.11. namontovanie prvých dvoch tabúl na ulici za materskou škôlkou, kde bude vybudované miesto s históriou obce. To, čo hovoríme, ten historický kútik s troma, štyrmi tabúlami, voľaké dve lavičky, kvetináče a voľaké koše a takéto niečo. Prvé dve tabuly sme dostali financie z Nitrianskeho samosprávneho kraja, stáli 1036 z dopravu a dostali sme 1000 eur, ešte nás to bude stáť ale 150 eur a to je všetko. Čiže dokopy okolo 1200 eur investícia, z toho 1000 eur máme schválený Nitriansky samosprávny kraj, ideme to zúčtovať zajtra, malo by to do 20 dní, keby je všetko v poriadku, tie peniaze by mali prísť. Takže toľko to k tej činnosti od posledného obecného zastupiteľstva, nech sa páči, chcete sa na niečo spýtať k tomuto bodu? Keďže nie, poprosím pána Drahoša prečítať návrh na uznesenie k bodu číslo 4. Pozor, Peťko, máš to prehodené asi? Obecné zastupiteľstvo Michala Nažitova berie na vedomie kontrolu uznesenia z 12. obecného zastupiteľstva a správu o činnosti obecného úradu Michala Nažitova od posledného obecného zastupiteľstva. Dávam hlasovať, kto je za? Jednomyselne ďakujem. Prechádzame ďalšiemu bodu, a to je číslo bodu číslo 5.
bod najdlhšie, ktorý sme prerokovávali v histórii, obecný zastupiteľ po tej, čo som starosta. Takže poprosil by som predsedu komisie na ochranu verejného záujmu pána Gajdoša, poslanca Petra Gajdoša, aby prečítal správu za zasadnutia komisie pri obecnom zastupiteľstve na ochranu verejného záujmu. Komisia na ochranu verejného záujmu pri obci Michala Žitavu, zápis o prejednaní majetkového priznania za rok 2020. Dňa 29.10.2020 predseda komisie na ochranu verejného záujmu prebral obálky majetkových priznaní, ktoré podali inžinier Peter Porúbsky, starosta obce, inžinierka Eva Budová, hlavná kontrolórka obce, magistra Anna Malíková, zastupujúca riaditeľka základnej školy s materskou školou Michala Žitavou, doktorka pedagogiky, Veronika Trungelová, riaditeľka základnej školy s materskou školou Michala Žitavou, ako osoby povinné zo zákona. Všetky majetkové priznania boli podané osobne do podateľne obecného úradu Michala Žitavou a zaevidované. Komisia nemala žiadne výhrady voči ním. Predseda komisie Peter Gajdoš, členovia komisie magistra Renata Bujdáková, člen komisie Martin Švec. Ďakujem za pánu predsedovi komisie. Poprosím prečítať návrh. Sú nejaké dotazy k tomuto bodu? Keďže nie, poprosím prečítať návrh na uznesenie bodu číslo 5. Obecné zastupiteľstvo Michala Žitavu berie na vedomie správu komisie na ochranu verejného záujmu za rok 2019. Dávam hlasovať, kto je za. Jednomyslne ďakujem. Prechádzame na bod rôzne, to je bod 7. 6 sme už prerokovali, tak teraz preskakujeme ešte a prechádzame na rôzne. V tomto bode v podstate nemáme nič také, čo by sme hlasovali o prerokovávali. V podstate som vám len poslal dokumenty. Minule sme na poslednom obecnom zastupiteľstve, na 12. sme schválili, že akým spôsobom budeme našej obci likvidovať biologicky rozložiteľný odpad. Teraz mi prišla prezentácia aj s cenami, ktorú nám ponúka firma Brandner Nové zámky. To je firma, ktorá zabezpečuje odvoz komunálneho odpadu z našej obce a vlastne ponúka túto možnosť za týchto cenovej ponuky, že by realizovala. Je to informatívna, ja všetko mám pripravené, ak sme sa dohodli na budúci týždeň, by som chcel zvolať také krátke hodinové stretnutie, voľakej takto na večer zase, že by sme si to prebehli okolo toho, jak to vyzerá. Je tam ten list, zmluva, že by sme to spolu prebehli, ešte prerokovali. Ja vám to pošlem po prípade do mailu, aby ste na to prišli pripravení a len vedeli o tom. Keď si pozriete tie ceny, vidíte, od čoho sa to odvíja. V podstate, že ten prvý, keď si ten komposter, keď si zabezpečíme, vidíte, aké ceny ponúkajú, za aké ceny oni ponúkajú tie kompostéry, tam zber, tá prvá základná ponuka, vidíte, že kompostéry ponúkajú od 67 do 100 eur približne, 99,08 cena kompostérov, to je jeden spôsob likvidácie biologicky rozložiteľného komunálneho odpadu, to sú vlastne tá tráva, tieto veci a časť oného. Ja myslím, že my budeme musieť využiť a ponúknem obyvateľom kombináciu toho, že by sme zabezpečili tento kompostéry, že by sa postupne zaviedol v našej obci kompostovanie u všetkých domácnostiach, ale ten odpad kuchynský, biologicky rozložiteľný odpad, by sme pravdepodobne špekulovali s týma 10-litrovými vedrami a museli by sme potom vybudovať lebo tie vedrá sú tak, že naplníš, doneseš do skladu, raz za týždeň sa z toho zberného dvora vyvážajú. A každý by to sem doniesol a ten sklad by musel byť do určitej miery, by sme museli špekulovať pravdepodobne plechový sklad, ktorý by sa zaizoloval a muselo by sa tam pravdepodobne vybudovať na leto nejaká klimatizácia alebo čo. Taký klimatizovaný sklad, lebo uvidíme, všetci to hneď napádali, že keď budete mať zberné dvory bez klimatizácie, že to tam za týždeň, keď to tam bude kvasiť, smrdeť, potkaní na to pôjdu všetky veci. Ministerstvo neste ustúpiť, takže zatiaľ by sme to asi, táto kombinácia. Ja si myslím, že v našej obci by tých ľudí, ktorí by takýto odpad chceli, aby sa likvidoval, bude málo, ale tieto dve možnosti asi budeme ponúkať. Komposter. Kto zaplatí ten sklad? Prosím? Kto zaplatí ten sklad? No obeť, to všetko je naše. No. Opýtaj sa Maroša Pichá, koľko stojí taký kontajner? To budeš musieť mať vaničku na spodku, aby to nepretekalo? Budeme musieť špekulovať. Opýtaj sa Maroša, teraz mu donesli na sýpku nový kontajner, čo to stojí. Ale to má ona nebezpečný odpad.
A ty potrebuješ spodnú vaničku, aby to spravilo? Nie, ja nemám nebezpečný odpad, nie. Biologicky rozložiteľný odpad nebudeš môcť. Tam je vedierko, to bude vo vedierka. Peťko, necháme diskusiu na budúce, že ja vám len hovorím, že informujem, tie listy prídu, aj ten návrh, všetko. Ja tu potrebujem ešte nejaké veci, keď si pozriete tam aj ceny, že čo to vlastne by stálo, tak vlastne až som ja dobre to naštudoval, lebo tu som si dal tri výkričníky, tak za vývoz jedného smetného z jednej 120 litrovej nádoby na trávu a takýto biologický odpad, na mesiac oni pýtajú 21,48 plus 2,60, čiže plúťajú 24 eur na mesiac. Za jednu nádobu 120 litrovú. Takže si to poriadne pozrite, putok je to, keď si to prejdeme, počkajte. Puto to máte, vidíte. Prenájom nádoby, pravidelné mesačné náklady. Kebyže má tú nádobu, 2,60 je prenájom nádoby a 21,48 odvoz odpadu. 4 krát do mesiaca. To je na trávu, to je to. Viete, reálne, ak máme na komunálny odpad, toto sú zelené tuši. Na tento biologický, vo Vrabloch to robia takto. No, takže toľko toto, takúto cenu oni ponúkajú. Väčšina obcí, čo som sa ja rozprával, Lučnica, Kmeťovo, okolitý Lučnica, Kmeťovo, Máňach, všetci špekulujú do tohto kompostovania. Povedal Igor, sme sa rozprávali s viacerým starostami a povedali, tí, čo by že nedocielime 100%, pre tých zabezpečíme toto, samozrejme, že by odvoz za týchto 24 eur mesačne, samozrejme, toto je počítané na 550 na dob obci, takže určite by tá cena sa potom vyšplhala bolo cez 30 eur. No, v podstate chodí ti, toto, budú ti chodiť, Envirofond ti bude chodiť. Envirofond, musíš mať každý zmluvu podpísanú. Podpíšem zmluvu, ale nemusím zobrať kompost. Áno, to nebudú chodiť, však. Len 5. A nemusíš platiť nič, kúpovať nič. Ja mám tiež kompostery, a práve to budem vysvetľovať, že doma kompostery, a jak povedal Peťo. A hnojisko, komposter, pekne, spalieť si, spravím drevený a mám komposter. A zmluvu môžem podpísať bez problémov. No, jasné, a presne toto treba ľuďom vysvetliť, že kompostery si nemusia kupovať. Prosím? Ešte by mali o to ľudia záujem. Však, Alenka, takto. Lebo roka to dá, do jedného roka, do druhého tátu, ale to väčšina ľudí takto robí. Áno, áno, ale že keď preto na poslednom obecnom zastupiteľstve to hlasovali, že musíme byť pripravení na takú možnosť, že niektorí povedia, že ale ja by ste ho neviem zaháňať z internetu, ja sa starší ľudia povedia, vie mi to vôbec predať? Áno, vieme vám to zabezpečiť a predáme im. Lebo to všetko sa bude kupovať, to všetko, my to musíme zabezpečiť, ale občania si to všetko zaplatia. Takže toto je tá cena, ako vidíte, že kebyže vám 4 krát do mesiaca vyniesú tú zelenú nádobu 120 litrovú, stojí vás to zhruba 24 eur na mesiac. A to sa musí bude platiť každé, to budú platiť, vôbec to bude platiť im a my to budeme brať od obyvateľov. Mesačne nám budú musieť splácať týchto peniaze, a keď to budú chcieť realizovať. Takže takto to je jedno, totiž to koľkokrát ti vyniesú, lebo tam máš prenájom a odvoz odpadu. Neviem, či sa to bude lístkovo, ešte toto som nedoriešil pri tomto, že keď budem napríklad dva razy, len by som dal vyniesť, že či to bude 12 eur, vieš. Prenájom je stále rovnaký, to je určite 2,60 a či táto suma bude nižšia. To všetko do pracovného stretnutia ja pozisťujem. Ja tu už mám poznačované, vy to nevidíte, lebo tuto to není, ale tuto mám výkričníky, že sa ste na to ešte pýtať. No a tento kuchynský odpad bude v rámci toho listu, čo budeme písať, je anketa a bude tam požiadavka, že koľko by mali záujem, len teraz som ja nepochopil, že... Ja si treba napísať, kto to aj platiť. No, jasné. Že... Zadarmo, že áno, všetko tam je napísané, ja tam píšem aj ceny. Presne ceny, len tuto som to celkom nepochopil, že koľko za to vedierko by brali mesačne. Euro 15 vedierko. Vedierko stojí, nákup, ale odvoz koľko stojí, to som nepochopil ešte. To si budem musieť naštudovať, lebo tu je to napísané veľmi tak šalamúnsky. Tuto na konci, keď si to pozrieš, tu máš napísané vedierko 3,18 a na občana, či to je na mesiac, alebo nejako neviem. Počkaj, 3,18, nie ti to ukážem. Tuto je to, toto tu, tu máš na občana 3,18 a na rok. Keby to bolo na rok 3,18 na občana, tak to nie je veľa. Vieš ako, ale toto, že jak to je mysle, to sa s tým opýtať.
koľko by mesačne stálo za to vedierko odvážať ten kuchynský odpad. Lebo hento vybudovanie, to budeme špekulovať, podľa mňa tam by stačila betónová podlaha alebo s dlaždičkami, zaizolované polystyrénom, no a voľaké chladenie, aby tam bola prenosná klíma s elektrikou, nekupoval by som montovanú, len prenosnú a temperovať to na voľakých v lete. Ale dobre to zaizolovať, dobre zaizolovať. Hrubým polystyrénom by si musel spraviť. No, prenosná klíma funguje na taký, že teplý vzduch cez hadicu vyfúkuje von. Von, áno, áno. Ale cez tú istú dieru sa ti to ohrieva dovnútra. Nie, nie, to on fúka, von, nepojete dovnútra. Ale keď to vypne, Peťo, technicky, to si vyriešime potom. Takže buď to takov, alebo ako by sme to museli, aké budú požiadavky. Budeme sa teraz informovať, ako to bude zabezpečovať. No a v podstate my to aj nebudeme musieť, necháme to tých vedierkách, bude to tam kvasiť, no, bude to smrdieť. A to bude zbierať, nech si to zbiera. No, no oni si to prídu zjať, oni, ale nebudú chodiť po domoch, ale na zberné miesto. Takže občan to tam bude musieť doniesť, tam to nechá, tam sa to prebere. No, tak to ti hovorí, že ale ty to musíš ponúknuť. Takže toľko to k tomu. Toto je bode rôzne, treba si to pozrieť, naštudovať. Keď, ja som vám minulé dal dostatok materiálu o tom, čo sa píše v zákone. Minister neste ustúpiť. Jediné, čo ustúpe, je to, že pol roka nebudú chodiť kontroly a nebudú obce pokutované. To ustúpe. Takže dotedy to musíme, my sme už na to dobre našliapnutí. Najväčší problém je to, čo sme rozprávali sa, že Envirofond, ideme dávať tú žiadosť. Envirofond ešte nezverejne ani tlačivá žiadosti, podľa ktorých sa to môže podávať. Všetko je výzva, je vyhlásená, všetko, ale nie sú dokumenty k tomu. Takže pani Remišová, čo rozpráva, tak funguje to takto asi všetky tie eurofondy a tieto veci. Takže šlapeme na tom, budeme na tom pracovať, chceme podať tú žiadosť, som v kontakte s tou spoločnosťou, ktorá to pre nás bude spracovávať, túto žiadosť dávať, tak by sme to dali. Čo sa týka kultúrneho domu, mám potešujúcu správu, drobné, teraz dneska by to prišlo z poľnohospodárskej platobnej agentúry z Nitry na kultúrny dom na strechu tých vyše 17 000. Máme drobné nedostatky, keď odstránime, pravdepodobne ešte stále tam môže byť nejaký zádrhel. My sme mali mať tie peniaze, voľa, keď do jary hádam schválené, aby sa pristúpilo k tomu, čo všetko tu spomíname, že by sa spravila strecha, začala by sa vymalovanie kultúrneho domu. To si potom ale stanieme, pripravíme do investícií, svietidla vymeniť a ďalšie a vybavenie kultúrneho domu vymeniť. A pri tej príležitosti, aj to, čo si to písala ty, Renátka, by sa realizovali tieto úpravy, že určite bude k tomu stretnutie aj poslancov, aj ďalších ľudí, naceníme, vysvetlíme si, prejdeme si kultúrny dom a povieme, či do toho ideme, alebo neideme. Áno, nech sa páči, pán poslanec. Máme k tomuto niečo, k tomuto kultúrnemu. Áno. Ja už som raz dával tú pripomienku. Máme spravenú tiež nášho patrona, archaniela Michala, drevenú. Áno, máme. Mohla by tu vysieť? Všetci traja, keby asi ľudia sa o to vyprávajú. Áno, presne to som povedal, Peťko. My sme dlho hľadali miesto, tu je problém len ten, že je tu ten obklad a keď to budeme, musíme to tam vyrezať a musíme to uchytenie tých obklad. Tam, presne, no však. Ale tak vysoko to nepôjde, Peťo. To by išlo za rovno tým pásom. Tam to je tak, možno, že tam by bolo tak. No tak možno, že medzi ten vrchný pás. Ten, ten pás bol v strede. Tak, no, takže taká úvaha je, Peťo. Je to taká náročnejšia práca, takže za to sa to spája s tým kultúrnym domom, keď sa bude všetko robiť. Je už toto miesto je vybraté. Ja som to merával do zasadačky, preto, lebo sme tam chceli sobášenie robiť. A tam sa nemestí, tam je ten oný, úplne pod plafónom by bol. Tak by to nebolo pekné. Takže ja som osobne nechcel nikdy dať von. Z mekého dreva lipového to by... To by zosčernialo za chvíľu. Pozrite si, ak... Lebo tam je elektrika, aj to sme sa už bavili na tú tému raz, tam je elektrika, skrine rozhľadá. Áno, zakrebi skriňu. Tak. Takže je to rozplánované, čakáme v priebehu, ja hovorím, na jar sa kultúrny dom, pravdepodobne, keď to všetko dobre pôjde, už dobre alebo zle, už budeme o kultúrnom dome rozhodovať, lebo treba začať od strechy. Keď budeme mať strechu dobrú, môžeme začať robiť vnútrajšok. A toto podlahu sme spravili aj nábytok. Treba to vymeniť, takže je to investícia okolo 20-25 000 celý kultúrny dom, lebo keď zoberieme, že strecha ale 8 000 bude, vybavenie ale 6-7 000, potom tieto svietidla a ďalšie, tak je to taká rozsiahla, ale bol by potom už kultúrny dom na pár rokov zase v poriadku. Takže toto plánujeme, na to sa chystáme a na to troška aj peniaze pripravené máme. Takže že zatiaľ takáto gone návrh a tieto veci, čo spomínate, áno, pamätám na to, len hovorím, čakal som na tieto veci, keby ten europrojekt, však sme to podali 19. októbri
a vidíte, je už koľko, rok, a teraz prvý raz nás oslovili. No. Takže, aby ste vedeli, ak tie eurofondy rýchlo fungujú. A ešte ďalší, za 17 tisíc im bude dávať, za 18 im bude dávať úplatok ešte, aj netráp. Dobre, nech sa páči, teraz už aj diskusia, bolo rôzne, teraz už aj diskusia, kto sa ste na čo spýta, nech sa páči. Až budem vedieť, odpoviem. Áno. Áno, nech sa páči. Jedna vec je, že stretol som sa s pár občanmi, so športovcami a mali takú požiadavku ohľadom kabíny. Okna. Okna sú do zlom stave. No však celý Michal je zlom stave. No, jasne, to môžeme, ale tak teraz ja som to bral ako takú dobre, objektívnu pripomienku, takže to dávam za... Peťko. Som to dal do uznesenia, zapísalo ako... Do diskusie. Do diskusie, áno, ale aby to bolo vlastne v úlohách, alebo... Okna kabíny, ja ti na to hneď odpoviem, Peťko. Aby som ja mohol odpovedať občanom, lebo sa mi to nie jeden pýtal, viacerý z tých športovcov, tak som im jednak slúbil, že sa na to spopýtam. Treba sa pýtať. Myslím si, že je to oprávnené a myslím si, že nie je to ani taká obrovská investícia, ako ja viem, že niekedy je možno, že lepšie spraviť to, čo viac ľudí vidí, že toto sa týka určitej skupiny ľudí, ale tí chalani možno, že to zaslúžia, že teda... Peťko, ja sa ťa... ...tišne robia niečo. Môžem ti skočiť, opýtam sa. Viete, akú investíciu sme mali naposledy na ihrisku? Ticho, buďme. To? Oni mohli sa opravili. No. Celá strecha sa opravila. Nikto aj nevie, 1000 eur odletelo. Dobre, necelých 1000 eur. Okna, Peťo. Ukáne je na niečo, slúži... Pre športovcov, pre malých. Pre žiakov a prípravu. Je tam žiacov, alebo sú... Dve uning, tri sú. Tri sú, to je pre žiakov, to sú tri. To sú tri. Dobre, ja nehovorím, že to musí byť, ja to iba Peťko. Pozrieť, či je to ozaj v takom stave, ako to... Je to veľmi zlom stave, veľmi zlom stave. Pokiaľ to nie je taká obrovská investícia, tak čo na tom, jednoducho keď to treba spraviť, tak to treba s tým. Áno, súhlasím. Ja by som sa tiež s tým o tomto bavil. Oni by si to aj spravili, keby dostali okna. Mali ísť pozrieť nejaké okna, špecovi do tabačky. Boli to sme poriešili tiež, jednoducho nepasovali, viac by bolo domurovanie ako to, treba naceniť tie okna. Máme nacenené, Peťo, 5000 eur, necelých 5000 eur, 4800. 5000 eur za 4 okna, to určite. Aj z robotov. My sme teraz montovali okna, inakšie okna, to nebolo toľko. To nemôže byť 5000 eur. Sme dávali projekt pred rok aj pol sme dávali. Všetky okna aj z dverí. My sme montovali... Dobre, inak nevadí, však pozrieme sa na to. Jednak prislúbili oni to, že spravia. Niekedy to spravia, čiže ja si preverím tiež nejaké... Nie, není problém, akože treba o tom hovoriť, dobre. Peťo. Investície budeme schvaľovať na budúcom obecnom zastupiteľstve, ja sa tomu nebránim. Jediné, čo vytýkam je fotbalistom, je ich pasivitu a nestaranie sa o ihriska. Spravili jednu brigádu, spravili, že natreli na tribúne tú jednu stenu a natreli lavičky palisandrov. Čo je to podľa mňa, že ročná starostlivosť, keď nehrajú fotbal, tak mohli si túto kabínu oni pozlátiť, vymalúvať, postarať sa. Okná, Peťo, jak hovoríš, my sme dali projekt, je tu Roman Pilek, na 5000 eur na Nitriansky samosprávny kraj. Čiže do marca by sme mali vedieť do konca marca, či nám ten projekt na šport schválili. Roman, hovorím dobre? Tak pritakávaj aspoň, aby mi to verili. Minimálne, keď niečo schvália, tak je tam ten rozkroze. Minimálne 3,5. Budeme vidieť, či nám vôbec schvália, lebo do decembra budú vyradovať. V decembra a marca budeme vidieť, že máme niečo schválené. A minimálne sa máme 3300 a maximálne aj 5. Tak. Dobre, však to je. Takže kabína je rozbehnutá, my o jej havarínosť. No. Je v havarínosť. Okna sú havarínosť stave. To je jedna vec. Teraz by som niečo... Áno, okna, kabína. Čo už tu boli také odozvy na vlastne, vrátim sa k tomu, čo bolo to pred... Tak my sme posilovne sme dali na to veľmi. Nejakým časom testovanie, boli na to reakcie, jednak chcem aj poďakovať pánovi starostovi za to, ako to zorganizoval, ale ja chcem trošku aj tak jednu vec ešte poukázať. To všetci vedia, že to bolo dobre, veľmi dobre pripravené, aj zamestnanci to veľmi dobre sa zapojili, ale ešte čo bolo také pre mňa veľmi dobrý pocit mám, že to chváli.
chválili aj ľudia, ktorí, by som tak povedal, že opozícia starostu, ale ktorí nezdieľajú vždy jeho názory a predsa ho pochválili. Čiže to je taký, by som povedal, posun našej obci, že nie len to zlé sa vždy vytýka, ale že aj tí, ktorí vyslovene nestoja na strane starostu, ho pochválili. To je veľmi, veľmi taký ojedinelý jav a je to veľmi pekné, že teda tí občania Michala, by som povedal, nechcem to na percenta, ale by sa dodal na percenta, možno 99% občanov to chválili, ako to bolo pripravené a zorganizované. Čiže vďaka patrí starostovi a týmu a vďaka patrí aj tým, ktorí všetkým tým občanom, ktorí ho za to chválili. Čiže či to boli ty, ale vlastne aj za tú dobrú vec, či nie len ho kritizujú, ale ho aj chválili za tie veci. To je ďakujem. Také pozitívne niečo. Doplním tomu, už keď sme to začali túto tému, jak sa hovorí, že ona aj mňa prekvapilo tá reakcia na Facebooku a na tejto elektronickou formou. Prekvapilo mi, veľa telefonátov som mal, ale chcem povedať jednu vec. Áno, keď je dobre, chvália starostu, ale keď je aj zle, nadávajú na starostu. Ale nebola to zásluha len starostu. Áno, chodili sme ja, zamestnanci obce okolo toho, ale boli tu veľmi šikovní ľudia, ktorí nám prišli pomôcť a môžem pochváliť zdravotné sestry, ktoré spolu s nami vytvorili taký tím, že to išlo. Dokázali sme testovať 60 ľudí za hodinu, neboli tu dlhé rady a vzhľadom na to, že v jednej nemenovanej dedine sa všetci asi viete, blízkej dedine, troška s pani starostkou vojaci vykývali v tom slova zmysle, že mala všetko pripravené na testovanie, ale bolo napísané usmernení, že zdravotiákov dodajú vojaci a ona sa na to spoľahla a vojaci zdravotiáka nemali a tam zrušili testovanie. Bola to nedaleké dediny, ktoré potom chodili k nám na testovanie títo ľudia. Takže zvládli sme aj pomôcť ešte susednej dedine z Valkázu, môžem povedať. Čiže toto bolo to ozaj kolektívna práca, odviedlo sa to veľmi šikovne, ale môžem povedať, že aj naši občania chodili ako hodinky, počúvali na ten rozhlas a plynulo to, išlo stále, že a 60 ľudí za hodinu sme dokázali. Tohto si treba podľa nás zobrať taký príklad, že keď niekedy vieme aj spolupracovať všetci bez rozdielu na to, či má niekto taký názor, alebo je takej strany, alebo fandí tomu politickému spektru, ja sa viem, že vždy má niekto nejaký názor, ale ako je to také plus, že keď ide o nejakú vážnu vec, že teda vedeli by sme sa zhodnúť. To je veľmi dobré. Či to chválim aj všetkých občanov, teda niekto nemyslel, že len starostu chválim, ale vlastne všetkých občanov. Ja som čakal troška viacej. Nejak zosúľať. Troška viac tých Michalčanov, že 70% tak bude, ale tak no, budiš. No, tak ale. 62 volá, čo 63 je dobré. No. Takže takto. Keď by sa podarilo aj do budúcna nejakým takýmto spôsobom pomáhať a niečo riešiť vážne veci, tak je to veľmi dobré. Vieš, no. Bolo to, ešte spomeniem, že bolo to ťažké z toho dôvodu, že sme mali rozporuplné informácie. Bolo povedané, zdravotné sestry zabezpečuje ministerstvo zdravotníctva, armáda a bolo povedané, že pracovníkov na vypisovanie certifikátov, že to budú vojaci, že prídu vojaci. To bolo presne zadefinované, kto má čo zabezpečovať. My sme mali zabezpečiť na jeden deň dvoch administratívnych pracovníkov. No a my sme mali nachystanie na jeden deň dvoch, na druhý deň dvoch. Ja som, Peter Drahoš, Peťo Gajdo, vy ste boli na hranici, keby náhodou niekto bol pozitívny. No potom nastalo to, že vojak prišiel sám, nikoho nemal a ešte šťastie, že ten vojak, že pochádza zo susednej dediny, že som si zavolal a Peťo je tu svedkom, ešte štvrtok po obecnom zastupiteľstve sme zháňali poslednú členku do týmu. Cez deň som oslovil Peťo tvoju manželku, Táničku, potom Marianku Pechovú som oslovil a Peťa Drahošovú manželku sme oslovovali vlastne po obecnom zastupiteľstve štvrtok večer, lebo sme v našom týme zdravotiákov mali len jedného človeka. Potom sme už mali aj náhradu jednu, rezervu, ale nám ju nestihli zaregistrovať už. Takže na Michali som sa stretol vozaj, že môžem povedať, u zdravotníkov s pochopením. Išli sme do neznámeho. Nikdy sa to v živote na Michali nerobilo a poviem pravdu, že bojujeme s chorobou, ktorá niektorých ľudí aj zabíja. A ľudia aj napriek tomu boli ochotní sem prída, oblieť sa do tých mundúrov a státu a bojovať s tým a pomáhať občanom. Čiže veľká vďaka všetkým, ktorí sa toho podielili, túto našich
pracovníci z obecného úradu, lebo dva dni tu tak povediať byť v tom obleku je to veľmi náročné, potom aj zdravotiaci, aj všetci, no. Takže veľmi veľká vďaka všetkým a som rád, že občania prišli, že sú spokojní a že to aj prejavili, lebo poteší to aj tých ľudí, ktorí sa na tom veľa narobili. Ja som si tu jeden deň odstal a viem, aká to bola námaha. Nech sa páči, ešte niečo do diskusie. Keďže nie, diskusiu uzatváram. Poprosil by som prečítať návrh na uznesenie. Uznesenie z 13. zasadania obecného zastupiteľstva obce Michala Žitavou zo dňa 10.11.2020. Obecné zastupiteľstvo na 13. zasadnutí prerokovalo bod číslo 2 program prerokovania, bod číslo 4 kontrolu uznesenia z 12. obecného zastupiteľstva a správu o činnosti obecného úradu Michala Žitavou od posledného obecného zastupiteľstva. Bod číslo 5. Správu Komisie na ochranu verejného záujmu za rok 2019. Bod číslo 6. Spoločný projekt obce a farského úradu výstavby sochy svätého Michala Archaniela na parcele 6/1 Veľký park. Bod číslo 7. Rôzne. Ďakujem. No, máme veľmi rýchle oné obecné zastupiteľstvo. Na záver mi dovolím poďakovať všetkým zúčastneným za účasť a záujem o veci verejné. Všetky akcie v obci sú zrušené v dôsledku krízového stavu a zákazu zhromažďovania. Tento mesiac mala byť na konci katarínska zábava, veľmi dobré podujatie. Bohužiaľ, tí majú tí ročníky, tie, ktoré boli jubilejné, majú... Šiesti môžeme byť. Prosím? Šiesti môžeme. Dobre, áno. Starosta a obsluha, čo? Takže toto... Najbližšie obecné zastupiteľstvo by malo byť 10.12.2020, malo by to byť 14. obecné zastupiteľstvo. Ďakujem za pozornosť a prajem vám dobrú noc.